Tak vláda vlastne ukazuje vlastne svoju nekompetenciu vo všetkých veciach, ktoré robí. Hlási sa vlastne k ruskému agresorovi, nebojuje, alebo teda snaží sa potláčať slobodu a hľadať spôsoby, ako potláčať slobodu na Slovensku, a čo bude viesť aj vlastne k celkovému úpadku Slovenska, nefunkčnosti inštitúcií, nemocníc, zdravotníckych zariadení, a vlastne celý ten svet, ako sme ho poznali na Slovensku, tak vlastne prináša alebo vlastne degraduje a vlastne pripomína ten svet, ten ruský svet, kde vlastne ten štát je nefunkčný a ľudia sú neslobodní. Za mňa sú